Idete do rekonstrukce? To chce pracovité ruce. Building RR postará sa. Bude kvalita aj krása. Kúpil som si zámek Vysácí, už to není kvalita, co kedysi, snad si zo mňa robá legraci. Zamyká, no vôbec nevisí. Dobrý den, je tu Heso Jašterák a ako vyplynulo z úvodnej poémy, svet už není to, čo býval, niektoré veci, dokonca aj hodnoty, sú prevrátené. Tak ako v liste, kde ma prosí o pomoc pán Miloš. Pane Heso, máme sa s mojou Libuškou rádi, chceme sa vziať, milé. Svokra nám nebráni, musíme splniť len jednu podmínku a to je splniť zoznam jej prianí. Je to vyše 300 požadavek, byť príloha v obálke. Poraďte, Miloš. Milošku, fúha. Zabezpečiť tanec vďaky pre mamičku v podaní lúčnice, obrúčky prinese k oltáru sova, priletí a zahúka svadobnú melódiu, k jídlu nech hrá a spíva naživo Elvis Costello. No, Miloši, ďakujem, že píšete, toto je opovážlivé, to je do neba volající drzosť a sú to všetko náznaky a znamenia, ktoré vám hovoria, zastavte sa a sledujte, kada jakým smerom sa vaša životná cesta ubíra a preto bez nejakej prodlevy volím Pexeso dopravné značky, pretože osud vám tu niečo naznačuje, kedy sa máte zastaviť, kedy máte dať plný kotel, alebo odbočiť, alebo netrúbiť, ale skrátka, toto není na porádku, aby si niekto diktoval, kedy priletí sova a zahúka. Hlavne je to vaša svadba, ne svadba vašej svokry. Poďme na to. Takže, stopka, je to jasné, vykričník, zákaz jazdu s káričkou, prechod prechodcov, rodičia s deťmi, práce na ceste. Dobre, Miloši, ako vidíte, vesmír vám cez prvé karty naznačuje stop, výkričník, zastavte sa, Miloši, vesmír to chce, karty to chcú, ja to chcem, ale aj vy to musíte chceť. Je tu výkričník, vaša svokra vám vykričí všetko, čo ste v živote spravil, nespravil, aj za čo nemôžete. To je človek, ktorý je schopný vám vykričať hĺbku Mariánskej priekopy, čo vy s tým máte, ale vy budete viny. Vy ste tým zaťkom, dokonca v tom prípade vy budete zadkom celej rodiny. Tam sa do vás zmestí. Je tu muž s károu. Zákaz jazdu pre muža s károu. To je muž z vlastného karu. Tá vaša svadba je vaším karom. Karička je o tom, že máte mať naložené a vaša svokra vám ví ponakladať. To je iné nakladateľstvo. To ste ešte nevideli ani nevydali. Čo tá, víte, ona sa cíti ako ne stred vašej rodiny. Ona sa cíti ako stred vesmíru, ako heliocentrické teleso. Ona si myslí, že je slnko. Ona vládne vesmíru. To je ona. Áno. Ona je slnko. Skôr z toho pohľadu, že na slnko sa nedá fakt pozerať a zo slnka sme niekedy pekne spálení. Kým iným ľuďom slnko dáva bronz, vám vaša svokra dáva do života Bronx. Naozaj, váš život sa stane takú neúnosnú štvrťu. Vaša žena je super, vaša Libuška, vaša Libuš. Libuš znamená líp už nebude. Našli ste si najlepšiu ženu na svete, ale tá je mamka, tá mater, to je iný mater, to není alma mater, to je alma paprika, no to je feferónka, to je jedno veľké chili. Vy ste vždy snívali o tom, že váš život bude veľký chill, ale to v chill nebude chili, ale mega chili, čo vám ona nese do života. To je prúser, táto pani, už sa mi krčá karty, jak sa len o nej hovorí. Vidíte aj tá kara, že naloží. Ona vám naloží tú svadobnú tortu, ale to nie len tortu, ale aj tortúru vám prinese do života. Je tu muž na prechode, možno aj v tom veku prechodovom. To je prosím, váš svokor, váš tchán. To je tiež teda pekný gól, aj ne gól, to je Mongol, to je Džingis Khan. To je velice zvláštny týpek. On sa tvári tak bujaro, ale on je PPUčko, ale neznamená to akože kukláč, to je PPU, podpapučový úbožák. To je ten druh človeka, len čo svitnú ranné zore, už má ujo po názore. Fakt, on sa teší na tú svadbu jedine z toho dôvodu, že sa prvýkrát slobodne naje. Kým svokra rieši svadobnú výzdobu, on rieši svadobnú výdzobu, že on výdzobe, lebo ona ho seká po prstoch. To je príšerné. On tak troška vám aj fandí, že získavate za ženu práve jeho dceru, lebo to, čo on si zobral do života, to je mordovište. Veľkým snom vášho svokra je odviesť dceru k oltáru a ženu k poltáru, lebo tam sa teraz premnožili medvede a tam by to malo aj nejaké také celkovo zjazdné riešenie. Je tu dospelák s deckom. Vaša svokra všetkých chce komandovať jak dospeláci, lebo pre ňu sú všetko sprosté malé deti, každý dospelák.
Zoberte, každý výrobok má zo spodu napísané Made in China, ale v jej živote je všetko Made in Číňa. Ona všetko, čoho sa dotkne, to chce riadiť, to chce vyrábať, to chce ovládať. Dokonca ona by chcela byť s vami aj na svadobnej fotke, chcela by si s vami prstené meniť, ísť s vami k oltáru, preto ona tam vymýšľa tie hovadiny z tú sovu. Ponúknite jej, že keď sa chce tak veľkohubo zúčastniť tej svadby, že by mohla, že môže místo nevesty môže mať únos napríklad, ale toho sa nikto nechopí, vaša svokra je tak neúnosná, že tu radšej nikto nebude chytať. Ale je tu ešte karta, ktorá tríma prapor nadeje a to je táto karta práca na ceste. Vidíme tu muža s lopatou, ktorý niečo zakopáva, to by sa vám ľúbilo, hlavne vášmu svokrovi. Není to až taký happy end, jak by sa dalo očakávať, ale je to práca na ceste, čiže vaša práca na sebe, na ceste životom. Miloši, buďte chlap, nebuďte drzí, agresívni, ale buďte chlap, buďte priami. Vy nemáte testosterón, však vy ste jak huligán z badmintonového klubu, co to je? Skrátka, chodte si za svojím, urobte si to po svojom. Čo má ona chceť, aby tam pri obede spíval Elvis Costello? Víte, jak je to drahé? Nech si Elvisa aj s jeho kostelom vybaví ona za svoje peniaze. Nehnevajte sa. Nehnevajte sa. Toto, aby sova priniesla obrúčky a spívala tam. To nemôže byť sova, to musí byť potom Dubasová. Taká vyspívať. Prosím vás, je to vaša svadba, chodte si za svojím. Je to váš život, Miloši. Dobre, pozrieme sa na doplnkovú kartu. Je to jasné. Zákaz jazdu všetkých vozidel v oboch smeroch. Nepúšťajte si ju do života a nepúšťajte sa do jej života. Odkaz je jasný. Držte sa, Miloši.